Ja sa vrátim ešte ďalej. Ja som prvýkrát navštívil Čínu, ak sa nemýlim, v roku 1999 alebo v roku 2000. Bol som vtedy radový člen delegácie predsedu Slovenského parlamentu a navštívil som viaceré časti Číny. Keď som videl Čínu v roku 1999 a potom v roku 2007, tak to bol šok pre mňa, keď som videl ten obrovský vývoj. A keď vidím rok 2007 a rok 2024, ten šok je ešte väčší. Budem hovoriť iba o Slovensku. Odporúčam každému, kto trpí činofóbiou, aby využil možnosť, že už teraz nebudú víza na 15-dňové návštevy Číny. Aby sadol na lietadlo a letel do Číny a zistil, čo sa v tejto krajine deje. Ja nemôžem nič iné, len zablahoželať Číne k pokroku, ktorý dosiahla a najmä k tomu, akú globálnu hru, akú globálnu pozíciu, pokiaľ ide o mier a stabilitu, Čína zastáva. Takže blahoželám.